Ahoj koncept. Ďalšia z výstav, ktorá sa dotýka tém architektúry, je bez pochyby výstava Žany Kadirovej s názvom Unexpected, ktorá je momentálne nainštalovaná v pražskom Rudolfíne. Táto výstava potrvá do 36.2024 a jej kurátorom je Björn Geldhof. Prezentuje podivný a miestami znepokojivý príbeh o dnešnej Ukrajine. 24. februára 2022 sa nečakane zmenila realita ukrajinskej umelkyne Žany Kadirovej. I ona sa stala utečenkyňou a jej umelecká tvorba v doterajšej podobe stratila zmysel. Ako môže byť umelkyňa, keď v jej vlasti došlo k brutálnej invázii? Aká je teraz jej rola? Medzi vystavenými exponátmi nájdeme rôzne fragmenty architektúry, fragmenty stavieb, fragmenty miest, ktorých sa dotýka táto vojna. K výstave si môžete stiahnuť aj online katalóg. Pracuje s rôznymi stavebnými materiálmi, ako napríklad dlaždice, tehly, fragmenty z ciest a myslím si, že je to veľmi silné a nepotrebuje to príliš veľa slov, bohužiaľ. Dlaždice sú prepojené s tzv. Neškodnou vojnou. Je to rad bielo natretých geometrických foriem vyrobených z plechu, zo striech a dvier ukrajinských domov, ktoré boli prerazené šrapnelmi počas masívnej ruskej invázie. Kadirova svojou imitáciou minimalizmu odhaľuje kritický postoj, s ktorým sa mnohí Ukrajinci stretávajú, keď niekde v Európe hovoria o vojne. Táto vojna rozhodne nie je neškodná a presahuje bezprostredný miestny naratív o extrémnej deštrukcii a pojednáva o aktoch fyzického násilia eskapistickým pohľadom tých, ktorí žijú v bezpečí.